number 7, Lucenia Alexander. Číslo 10, number 10, Potomeki Arto. Číslo 11, number 11, Ruth Hunting. Číslo 16, number 16, Henima Miko. Číslo 24, number 24, Yogiso Markus. Číslo 31, number 1, Rauset Meiko. Číslo 33, number 33, Majori Pano. Číslo 44, number 44, Kumbla Arba. Číslo 55, number 55, Jerry Niko. Číslo 68, number 6, Ten Markus. Číslo 78, number 88, Amisef Andres. Rozhodcovia pani České republiky, pan Dolanský a pan Sikora. Referee of the match are Mr. Dolanský and Mr. Sikora from Czech Republic. Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. Televizním divákom, všetkým divákom internetového kanála Střižňa.sk, Střižňa.cz z Košíc, 300-tisícového mesta Slovenského východu. Ešte raz dobrý deň, otvára sa slávnostným nástupom kolektívov z Argusu, teda Stalinus, Estónska a nemeckého Wiesenfelsu. Skupinová fáza, kvalifikačná skupinová fáza Euro Floorball Cup na Slovensku, ktorej organizátorom je florbalový klub Florko Košice.
Budeme vás spolu s jeho hlavným trénerom, trénerom mužstva dospelých Florka Košíc, pánom Pavlom Blažkom, sprevádzať prvou tretinou tohto súboja, súboja, ktorý by mal mnohé ukázať. Dnes naznačia prvé zápasy, hrať sa bude od dnešného dňa do nedele. Prvé zápasy by mali ukázať silu jednotlivých kolektívov. SK Augur, Tallinn, má vo svojich radoch aj skúsených hráčov z Fínska. Je ich celkom 6. Je to jeden z favoritov tohto turnaja. Ale o tom ešte budeme hovoriť. Nemci prišli do Košíc pod vedením svojho trénera Santánena z Fínska. Teda pravdepodobne budeme vidieť skôr fínsku aplikáciu florbalu, technický florbal s výbornou hrou hokejkou. Uvidíme. Rozhodcami tohto zápasu sú Češi. Obaja sú z Prahy. Dolanský a Sýkora 3 roky rozhodujú zápasy IFF, ale venujme sa teraz zostavám jednotlivých mužstiev. Keďže ako domáci sú písaní SK Augur, číslom 2 v bráne Christian Valk, číslom 3 Roland Songisep, číslom 7 Alexander Zucenia, číslom 10 Arto Kotamekki, to je Fín, s 11 Antti Roots, so 16 Mikko Heinila, s 22 Martin Jögisson, s 26 Risto Kallio, s 31 Veiko Reutzer, s 33 Panu Majuri, so 40 Tarmo Halisma, so 44 Arvo Kungla, hrajúci tréner mužstva, s 49 Andro Seber, s 50 Jani Parvainen, už podľa mena vidíte, že je to Fín, s 55 Miko Jarvi, s 68 Markus Stepp, so 71 Janes Jamsi, s 87 Roni Kongo a s 88 Andres Amisen. Nemci prišli do Košíc v zostave. 3 Max Heinel, 4 Thomas Händler, 5 Matthäus Siede, 7 Jonas Hoffmann, 8 Pascal Schlevoj, 9 Axel Kuch, 10 Filip Weigel, 11 Oliver Hoffmann, 14 Robert Blanke, 15 Tim Becher, 19 Sascha Hörl, 22 Jakob Olsson, 23 Valentin Erben, 24 Janik Zwirner, 26 Kristapan Vajšik, 33 Sebastian Bernek, 37 Lars Schauer, 44 Steve Richter, 46 Erik Vogel a 71 Paul André. Ako som už povedal, zápas vedú českí rozhodcovia Dolana Sýkora. Vidíme začiatok zápasu, očakávame, že to bude spočiatku oťukávanie súpera. Mužstva, ak mám dobré informácie od trénerov oboch kolektívov, sa stretávajú prvýkrát. Nepoznajú sa navzájom ani trénerské školy, ktorú predstavuje Fín. Santánen na lavičke Nemcov a Kongo, hrajúci tréner Stalinu. Stále her. Ako ste zistili. A už idú dopredu Estonci, ale Nemci bránia pozorne. Keď som sa rozprával pred zápasom s trénerom Nemcov Santánenom, najviac vyčítal svojim hráčom slabšiu kondičnú pripravenosť. Sám Santánen je pri mužstve necelé 3 mesiace. Je to majster Nemecka. Minuloročný čerstvý majster Nemecka. Augur
už má mezinárodné zkušenosti. Jeho hráči hrali finále Champions Cupu. To je, dá sa povedať, absolútna špička, kde hrajú majstri Švédska, Fínska, Švajčiarska a Česka, Českej republiky. Práve o post 5. účastníka sa bojuje tu, v hale, mestskej hale v Košiciach. Ja využívam prítomnosť trénera Florka Košice, ktorý hrá na tomto turnaji, bývalého trénera reprezentácie, slovenskej reprezentácie, ktorý sa zaslúžilo postup Slovenska do B skupiny pre majstrovstvá sveta. Pána Pavla Blažka, zároveň predsedu Východoslovenského zväzu florbalu. A chcem sa ho opýtať, ako on vidí súboj týchto dvoch kolektívov. Dobrý deň, prajem. Tak samozrejme, obidva týmy, už tým, že sa prebojovali cez kvalifikácie a majú tú históriu, ktorú vy ste spomínal, tak myslím, že ukážu pekný florbal. Zo začiatku je vidno, že sa oťukávajú, je tam trošku nervozity. Zžívajú sa aj s prostredím, aj vôbec zrejme po náročnej ceste. Ale osobne si myslím, že to estonské mužstvo je trošku favoritom. Áno, už je tu gól. Autorom gólu hráč číslom 55 Miko Jarvi. Fín, ktorý hrá v Talíne, ale môžete pokračovať, prečoval som vás. Vidno na chlapcoch z Estonska, že sú to skúsení hráči. Fantastické postavy pre florbal ideálne, takže hovorím, tá skúsenosť bude určite rozhodujúca. Na druhej strane Nemci vyzerajú byť mladé mužstvo. Tým, že ich vedie fínsky tréner, určite je to obrovský progres pre, jak pre samotné mužstvo, tak aj pre celý nemecký florbal. Takže toľko na úvod. Myslím si, že aj vzhľadom k tomu, že na ostatných majstrovstvách sveta v 2010 Estonci skončili na 7. mieste, Nemci skončili na 10. mieste, takže ten trošičku ten rozdiel tu bude viditeľný a ja jednoznačne si myslím, že Estonci tento zápas dovedú do víťazného konca. Počuli ste prognózy trénera Florka Košice, predsedu Východoslovenského zväzu florbalu, pána Pavla Blažka, pedagóga, ktorý je pri florbale od roku 2003, ma aj skôr. Ten pre jednu zaujímavosť je pedagógom telesnej výchovy na súkromnom gymnáziu na Užhorodskej v Košiciach, ale venujme sa samotnej hre, venujme sa tomu, čo sa deje na palubovke, krásnej palubovke, v krásne pripravenej športovej hale, mestskej športovej hale v Košiciach na Alejovej ulici, kde hrá hádzanú ligové HC Košice. Samozrejme muži. Loptičku majú na svojich hokejkách Nemci, ale už sú tu opäť. A videli ste, znova bol pri loptičke autor gólu. Na to si musíme dať pozor v našom komentovaní. Hráč číslom 55, Miko Jarvi. Podobné meno je nám známe aj z fínskeho hokeja. Nemci postupne zakladajú útok. Lenže obrana Estoncov. A vidíme ďalšiu šancu, v ktorej sa objavil tento raz Antti Roots. Zahodil. Strela z diaľky. A opäť Estonci. Hrajú ľahšie, uvoľnenejšie. Predsa len vidieť tú fínsku školu. Časté stretávanie, pre vašu informáciu. Nemci zohrali tohoto roku dva priateľské zápasy. V jednom prehrali z Normy. Vysoko 4-11 a v jednom zvíťazili vysoko nad Francúzmi 11-3. Toto je ich asi najdôležitejšie stretnutie v tejto sezóne. A už sú v šanci, vynikajúci zákrok brankára Lotyšov, Kristián Valka.
Videli ste, ako nohami strihnutím nôh vyráža loptičku. Nejde rýchle na kolená. Dáva pozor do posledného okamihu, čo sa udeje s loptičkou. Budeme sledovať aj brankárske školy na tomto podujatí. A za odborného spolukomentovania sa iste pozorný divák z Čižne CZ dozvie niečo nové z florbalu. Pre vašu informáciu, stanica, ktorá vysiela florbal, vysielala hokejové majstrovstvá sveta chlapcov do 18 rokov z Brna. Mala návštevnosť 20 000 divákov, keď sa hrali tieto majstrovstvá denne. Uvidíme, čo ukáže počítač teraz. Stačí zapnúť Čižna CZ. Svojho spolukomentátora sa chcem opýtať, čo ho zatiaľ najviac oslovilo v hre jednotlivých kolektívov. Tak je vidno, že Nemci majú trošku problém sa dostať cez pozornú obranu Estoncov. Teraz sa im to podarilo, trošku ľahko vážne tam nechali troch hráčov na jedného, ale Nemci to nevyužili. To si myslím, že takéto mužstvo by malo v takomto zápase situáciu hernú 3-1 jednoznačne využiť v strelení gólu. Takže chýba tam tá skúsenosť, ktorú som spomínal, že aj ten brankár to výborne vystihol, vedel, že kde ide tá lopta, ale tá prihrávka finálna bola slabšia, takže trošku to pomohlo brankárovi. Takže brankárovi pomohla aj slabšia finálna prihrávka, ako ste počuli. Striedania na oboch stranách a opäť je tam ten známy hráč Miko Jarvi s číslom 55. Mne sa javí zatiaľ ako taký najtechnickejší na hrote útoku Estoncov. Tak určite, tak jak som spomínal, trošku sa zžívajú s tou palubovkou aj s tým prostredím, takže sú tam ešte aj v tomto zakončení trošku nedostatky. Ale aj to tempo sa mi zdá také trošku vlažné na začiatok. Myslím si, že to je začiatok turnaja. Samozrejme, myslia Estonci aj na tie ďalšie súboje, ktoré veria, že ich budú čakať, takže že aj s tým sa určite kalkuluje a super, zatiaľ ich neprinútil nejakému vražednému tempu, takže uvidíme, jak sa to bude ďalej vyvíjať. Zatiaľ je to taká oťukávaná, ale tá skúsenosť je tam vidieť na tej strane tých Estoncov. Estoncov prišlo do Košíc 11, čo je najmenší počet zo všetkých zúčastnených mužstiev, vrátane trénera, vrátane vedúceho kolektívu. Nemci sú kompletní. Kompletné dve petorky. A tak, ako povedal môj spolukomentátor, pán magister Blaško, tréner domáceho Florka Košice, na Nemcoch je evidentná mladosť, neskúsenosť. A mne tak trochu chýba aj tá typická nemecká bojovnosť, ktorá je známa z iných kolektívnych nemeckých športov. My sme zažili Nemcov na majstrovstvá sveta do 19 rokov, ešte dávno, pred 2006 to bol rok. Mali tam, tak ako vy hovoríte, také buldočie mužstvo. Hovorím, možno je to len začiatok, že je to také trošku také voľné a málo agresívne. Teraz začínajú hrať Estonci presilovú hru, tak uvidíme, ako sa im to podarí. Presilová hra Estoncov a pozor na Nemcov! Pozor na Nemcov a vidíte, brankár Estoncov Valk znovu čaroval. Znovu čaroval a doslova vygumoval solo Olsona, Švéda, jediného Švéda, ktorý hrá v kolektíve Nemecka. Je znova s loptičkou na hokejke, stráca svoju loptičku. Estonci zakladajú postupný útok. Videli ste, ako dopadla situácia útočná so 16-kou Miko Heitila. Si
desiatkou Arto Kotameky. Fíni sú na palubovke v dresoch Estónska. Teraz je Kotameky, práve bol pri loptičke so 14-kou, ste videli. Pardon, so 16-kou ste videli. Miko Heinilu. Arto Kotameky. A už je tam Jarvi, ktorý sa chce dostať k loptičke, ale... Je vidieť tie strelecké pokusy v tej presilovke, ale niečo tomu ešte stále chýba, tak verím, že uvidíme ešte aj niečo krajšie. Som rád, že ste to povedali, pretože aj ja som očakával viac od tohto zápasu, najmä zo strany Estoncov. Ja si myslím, že kalkulujú so silami, lebo jak ste spomenul, sú ledva dve peťky a aj to zranenie môže nejaké prísť, takže... Tvrdá strela Argo Kungla. Mňa čo trošku fascinuje, keď si všimne divák výstroj hráčov, tak niektorí nemajú štucne, čo na medzinárodnom fóre si myslím, že by sa nemalo stať. A to sme už pri pravidlách. Čím sa líšia pravidlá na brankárskom poste? Vidíme, že brankár nemá hokejku. Tak líšia, čím sa líšia od hokeja, myslíte? Áno, alebo od hokeja. Tak samozrejme je na kolenách, nemá hokejku, má vymedzený priestor, kde môže chytať loptičku. V podstate v tom veľkom brankovisku musí mať časť tela vždy, aby mohol chytiť loptičku aj mimo brankoviska. Hej. To je jeho územie, v ktorom kráľuje a samozrejme rozohrávať loptičku môže. A môže rukou, môže ju aj samozrejme odkopnúť. Takže to sú také špecifika. No, je to obrovská záťaž pre brankára na kolena. To je skutočne... Jednak je teplo v hale, neuveriteľne sa potia v tej výstroji, pretože tá loptička má svoju silu pri dobrej strele hráča. Takže... Koľko je taká strela? Koľko už namerali dobre strieľajúcemu hráčovi? No, nechcem hovoriť, ale cez... Už neviem, či to nejde ku 200 km rýchlosti. Hej, určite nejaký 150 sa mi zdá, že tam je, ale nechcem, nie som si úplne istý. Ja som čítal na jednej internetovej stránke 182 km rýchlosťou strieľajú tí špičkoví. Môže a to je byť. Čo povedať, do ruky bez prakticky nejakých chránených dlaní. Tak vidíte, aj nemecký brankár má len tričko s krátkym rukávom. Takže ono sa dá takto odchytať. Tréningu je to ťažšie, lebo tam tých striel ide viac na brankára. Aj rukavice nie každý brankár používa, lebo ten cit pre tú loptičku je predsa len väčší bez rukavíc. Ale tu navidím, že brankári rukavice používajú. Tak sú to špeciálne rukavice, ktoré priliehajú na ruky. Hrajúci tréner Estoncov, Ronny Kongo s číslom 87, zložil, pozorujem, jednotlivé peťky s Fínmi. V každej ich rozdelil. Nenechal hrať Fínov spolu. Tak samozrejme, tí Fíni majú blízko do Estónska. A opačne, to znamená, tá fínska škola je tam... Je tam cítiť a určite to pomáha Estónskom aj v začiatkoch, aj nakoniec teraz v tom špičkovom florbale. Majú sa čo učiť od Fínov, takže je to len na dobro veci. Pánu Majuri chcel prihrať pred bránu práve na Jarviho. Nemci pozorne bránili. Sa mi zdá, že trošku vystúžili obranu. Neotvárajú tak dvierka do svojej obrany. Tak samozrejme, Nemci tiež vedia, že s kým hrajú, čo si môžu dovoliť. A je fakt, že keby tie 2-3 breaky, ktoré mali, využili, možno by Estonci pridali trošku. Beží nám 12. minúta zápasu. Hrá sa 3x 20 minút v čistom čase vo florbale. Tí, ktorí nevedia. Krásna palubovka, na ktorej hrali
majstrovstva sveta 20 ročných v kategórii dievčat v Nitre, pokiaľ sa nemýli. Áno, áno, ten povrch nám pricestoval z posledných tých majstrovstiev juniorských z Nitry, takže je to úžasné na tom hrať, to sa nedá porovnať s ničím. Koľko času ste venovali vôbec príprave tak krásne vyzdobenej haly tomuto prostrediu, ktoré ste tu úžasne skrášnili? Tak v poslednom mesiaci samozrejme pracujeme organizačne na tom, aby sa to zvládlo. Isté, že niektoré veci sa dorábali aj na poslednú chvíľu, ale vďaka patrí dobrovoľníkom, pánu Tomčovi, ktorý to celé si zobral pod patronát a dokázal to takto zmanažovať, že dnes sa dívame na jednu krásnu palubovku. Kiež by tá palubovka mohla ostať na furt. Je to prianie aj pána Tomču, viceprezidenta Slovenského zväzu florbalu. Je predsedom organizačného výboru, ale vy ste príliš skromný, pán Blažko. Ja som sa dozvedel z kruhov blízkych, nielen vášmu klubu, ale Slovenskému florbalu vôbec, že vy obetujete florbalu väčšinu svojho života, odkedy ste do neho vnikli odborne. Váš syn dokonca, reprezentant, vám v tom pomáha tak jeden, ako aj druhý. Včera som vás sledoval na tréningu. Boli ste dosť prísni voči svojim chlapcom. Tak iste ovplyvnilo to môj život tým, že pracujem ako zástupca na súkromnom športovom gymnáziu na Užhorodskej. Máme tam aj florbalistov chlapcov, ktorí tiež sa tu predstavuje, či je to Juraj Kovač alebo Lukáš Vrabel. To sú naši odchovanci, naturálni florbalisti, ako ja hovorím, čiže neprešli z iného športu, ale od mala sa venovali florbalu. A v tom 2004. nás to už tak naštartovalo, že tým, že tam mám aj svoje deti zapojené, tak si myslím, že nemôže byť šťastnejší človek, keď robí niečo, čo má nejaký zmysel a má v tom zapojené aj svoje vlastné deti. Nemci sa skôr spoliehajú, ako tak sledujem, na také rýchle, prekvapujúce kolme útok, protiútoky. Myslím si, že tí Slovenci sú trošku ľahko vážni, tak v pohode hrajúci. Ja stále verím, že sa to nejak naštartuje na väčšie obrátky, aj na väčšiu tú presnosť, aby sme videli pekné góly. Nemci sú ambiciózni, mladý kolektív, takže oni ich ubehajú len aby boli schopní premeniť šance, ktoré sa im naskytnú. Čo hovoríte na divákov? Prišlo ich, ja som ich napočítal v tejto hale pre 1200, takú dobrú stovku. Rozprával som sa s dvomi staršími pánmi. Povedali mi, prišli sme, lebo v florbalu fandíme, v Košiciach sa hrá kvalitný florbal. Čo vy hovoríte? Príde divák večer na vaše stretnutie v hojnejšom počte? No tak dúfam, že prídu. Budeme radi, keď nám zaplnia halu a do poludnia tam dostali pozvánky školy, takže verím, že už od zajtra sa nám zaplnia aj tie dopoludnejšie zápasy. A podvečer už čakáme tých ozajstných fanúšikov Florka alebo Trenčína, keďže sme na Slovensku, tak verím, že nás prídu, jak Trenčanov, tak aj nás prídu diváci hojnom počtu pozbudiť. Trenčín na mňa pôsobil aj včera na včerajšej technickej porade večer veľmi profesionálne. U vás som to bral ako samozrejmosť, ste doma, tú organizáciu vám zverili, čiže to som predpokladal, ale prekvapilo ma vystupovanie a dá sa povedať pracovný prístup hráčov Trenčína, majstra Republiky Slovenskej. Nie, náhodou je Trenčín majster Slovenska trikrát za sebou. Pracuje sa tam koncepčne, profesionálne, ako ste povedali. Majú aj tých hráčov, ten hráčsky káder majú lepší, než si dovolím povedať, než máme my. Ja vás preruším trošku, pretože chcel som povedať, 55-ka Jarvi je ťahuň každého útoku. Obišiel bránu, prekne, hodil pred bránu hráčovi s číslom 11 Anti Rúcovi a 2-0 pre Agur Tallinn. Prognózy sa naplňajú, aspoň výsledkové. No tak určite.
aby som dokončil ten Trenčín, tak majú tam hráča z Grasshopperu na hosťovanie na tento turnaj. Takisto je tam Peťo Klapita z Ostravy, prišiel na hosťovanie, myslím si, takže kader majú slušný a dávajú tomu maximum, robia ten šport tak, ako sa robiť má, takže je to potom vidieť aj na výsledkoch mládežníckych. Vyhrali juniorku na Slovensku, takisto dorast, tak, kde my ako Florko sme boli vždy druhí, aj u mužov, aj v juniorke, aj doraste. Takže si myslím, že to tiež svedčí o tom, že jak Trenčín, tak Florko robí svoju robotu dobre a vzorne reprezentuje tento šport na Slovensku. Rozhodcovia sú zatiaľ presní. Akcii vidíme teraz rozhodcu Vojtecha Sýkoru z Prahy. Opäť mali krásnu šancu teraz Nemci a neboli schopní to dokončiť, dotiahnuť do gólu, tak hovorím, naplňa sa to, čo som si myslel, že bude. Ja len pre televízie, pre divákov internetu z Čižne.cz, stanice internetovej, vo florbale nemôžu hráči bodyčekovať, ale plecom sa napádať, oprieť jeden od druhého môžu, to je povolené. Aké rozdiely by ste ešte povedali medzi hokejom a florbalom? Florbal je modernejšia odnož hokeja, jedna z modernejších odnoží. Ja tomu to hovorím tak vulgárne, možno sa na mňa budú hokejoví priazníci hnevať. Ja hovorím, že florbal je inteligentný hokej. Nie je tam možné dvíhať hokejku, hej, to sú také skoro až zákerné spôsoby odobratia loptičky, alebo keď ho narempluje na mantinel, hej, v hokeji je to dovolené, je tam strašne veľa zranení potom. Isté, divákovi sa to páči, divák má rád agresivitu, ale ten špičkový florbal sa hrá veľmi tvrdo, ale veľmi fair. Hej, tí rozhodcovia skutočne vedia, čo si majú všimnúť, vedia odpískať ten faul, vedia nájsť úmysel a v podstate celé to pravidlo, všetky tie pravidlá sú o tom, že či úmyselne niečo chce ten hráč urobiť alebo nie. Hej, to je to základné pravidlo, pravidel florbalu. Ja som rád, že ste prišli, spomenuli ste rozhodcov Jiří Dolanský a Vojtech Sýkora, ako som už povedal, z Prahy. A tretí gól v sieti Nemcov, autorom gólu hráč číslom 44 Argo Kungla. Pomaly sa váhy začínajú aj výsledkovo nakláňať jednoznačne na stranu Estoncov. Ale dokončím myšlienku o rozhodcoch. Po veľmi dobrom psychickom stave som ich stretol pred zápasom, rozprával som sa s nimi. Najväčším zážitkom bolo, keď pískali v roku 2010 pražský Czech Open. Bolo to fakticky švédske finále Pixbo Sirvius. Na zápase bolo prítomných 6200 divákov. Čo vy na to? To je sen každej haly, každého organizátora takého podujatia, alebo len bežného zápasu, takže je vidieť, že divák, ktorý vidí ten šport, že je čistý, že sa tam nekalkuluje s výsledkami, že sa skutočne hrá, ako sa má hrať a ctia sa pravidla, tak aj ten divák si nájde cestu na akýkoľvek šport, či už je to florbal, alebo hoci čo iné. To je skôr na takú propagáciu tohto športu oproti tým tradičným, či je to futbal alebo hokej. Musím pochváliť dodatočne brankára Nemcov Erika Vogela, ktorý kryl ďalšiu nebezpečnú strelu Estoncov. Znova sú pri loptičke Nemci v útočnom pásme Estoncov tento raz. Ešte sa tu dlho nikdy neusadili a pozor! Lenže videli ste samotný, ako to dopadlo. A opäť Nemci, skúsení Estonci, ktorí majú medzinárodné skúsenosti, aj vďaka Fínom, ktorí pôsobia v ich kolektíve. Teraz sme videli krásny súboj osobný, kde rozhodca nepískol. Ja by som si prial, aby tieto zápasy, a bohužiaľ nevidím tu
rozhodcov slovenských, ktorí by sledovali, aký je trend pískania florbalu, pretože skutočne kde inde než na takom podujatí sa môžu naučiť niečo vidieť a odpozorovať od niekoho iného, pretože skutočne sa máme čo učiť v každej oblasti. Nie je hanba nevedieť, hanba je neučiť sa. Áno, áno. Ja som sa s vami rozprával pred zápasom, niekoľkokrát sme rozoberali situáciu v slovenskom florbale. Vaša cesta je cesta učenlivosti, cesta sebavzdelávania, cesta zdokonaľovania. Čo vy na to, čo odnesiete do florka z tohoto turnaja? A je tu záverečný gong, záverečný klaxón. Po prvej tretine stav 3-0, prospech auguru hráčov Estónska. My sa vám na chvíľku odmlčíme a ozveme sa pred začiatkom druhej tretiny. Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO.
Košice, hlásia sa Košice, 34. sekunda druhej tretiny. SK Augur, teda estónsky majster z Parkase Weissenfels z Nemecka, 3-0. Videli ste pred chvíľou gólovú príležitosť Jarviho, hráča Fínska, ktorý posilnil Estóncov. Ale sledujeme obrany. Zlý obranný zákrok Nemcov. A už je v sieti ďalší gól. Estónci zásluhou hráča číslo 88. Andres Amisepa zvyšujú svoj náckok. Zdá sa, že gólostroj v tejto fáze sa rozsype. Zo záznamu to vidíte krásne, ako sa rozišla obrana Nemecka. Už sme spomínali, kým Nemci vládali, kým Nemci plnili taktické pokyny svojho trénera. Fína mimochodom skôre nenarastalo tak ako teraz. A znovu čas. Augur. 2.45. Augur. A znova Jarvi. Tvrdá strela, ale do bočnej siete. A je tu ďalší gól. Beží nám druhá minúta druhej tretiny. 5-0. Brankár Vogel smutný, po piatýkrát vyťahuje loptičku spoza svojho chrbáta, volá ho k sebe tréner Fínov. Vidíte ešte raz na svojich obrazovkách. Striedanie brankárov asi nie, alebo áno, predsa len áno. Predsa len áno, do brány príde. Lars Schauer. Nemci budú rozohrávať spolu s Estoncami v strede hracej plochy. Beží nám 22. minúta zápasu. Tvrdá strela, hráča s číslom 68, Markusa Tepa. Pokojný český rozhodcovia, ktorý vedú toto stretnutie s prehľadom, Dolanský Sýkora. Ak si ste videli, tento raz Vojtecha. Venujme sa hre. Dokončím. Kríži Dolanský, ak som pri tomto mene. Je zaujímavé, že je tak trochu východniarom. Jeho mamka pochádza z Prešova. Hrdo sa k tomu hlási. Je to vysokoškolský vzdelaný človek a pracuje v cestovnom ruchu v Prahe. Ale venujme sa hre. Nemci chcú prejsť cez polovicu ihriska. Podarilo sa im to. Estonci začínajú, zdá sa byť, trošku benevolentnejší v bránení. Prenechávajú im dosť priestoru k rozvinutiu akcie. Dá sa to čakať, to podvedomie pracuje. Opäť Nemci
26 bol pri lopte Krista Vajších. Čo do okolnosti nie je to Nemec. To sú dvaja hráči, ktorí sú cudziny. Z Litvy. 26. A Švéd 22. Jakob Olsson. Ostatok sú to všetko hráči Nemecka. Tak vidíme, že Estonci si urobili náskok hneď na začiatku druhej tretiny a Nemci strácali dosť veľa loptičiek, aj keď trošku im začne napadať a okamžite to breakami a dlhými loptami Estonci využili, dostali sa do prečíslení a tam sú veľmi dobrí na tom zakončení, sú veľmi dobrí tie Estonci, takže keď majú možnosť, tak ju využijú. Neviem, či sa mýlim, ale mne sa zdá, že začínajú chápať toto stretnutie Estonci skôr ako tréning. Začínajú skúšať niektoré nové prvky vo svojej hre. Trénovať doslova. Tak nie je to skúsenosť, to oni majú, oni vedia, čo majú hrať a opäť by som pripomenul, že ich je málo. Tak turnaj bude dlhý, pravdepodobne budú sa s Trenčinom, by mali bojovať o toho víťaza skupiny, takže sa máme na čo tešiť v súboji Argusu s Trenčínom. No určite, ja si myslím, že Trenčín by si mal poradiť s Nemcami a keď dajú do toho maximum, tak bude to veľmi pekný zápas s Estoncami. Čiže zajtra sa divák internetovej stanice Střižňa.cz aj v Trenčíne má na čo tešiť. Určite sa má na čo tešiť a trošku výhoda je pre Estoncov, že hrajú už tento zápas dnes. Už sa zžijú s prostredím. Ale budú trošku rozohratí. Budú rozohratí a vedia, čo ich čaká. No, nakoniec ten Trenčín sa pripraví a svedomite určite, tak ja verím, že to bude veľmi pekný súboj a do víťazovi sa rozhodne až záver a verím, že ten Trenčín bude úspešný. Bodaj by ste mali pravdu, hovoria si tí, ktorí fandia našim tímom. Ja verím, že každý florbalu verný na Slovensku fandí či už florku, alebo Trenčínu. Najradšej by bol, ak by bolo v finále možno florko Trenčín. Čo vy na to? Tak samozrejme, bol by som zlý tréner, keby som si to neprial. Každý zápas začína 0-0, takže je to v silách a v rukách a hlavách chlapcov. Uvidíme ako. Argo Kungla so 44 poslal dlhým pasom dopredu hráča číslom 11 Antti Rúca. Videli ste, ako to dopadlo. Skutočne sa mi zdá, že začínajú produkovať Estonci hru na dlhé pasy, kolmé pasy dopredu do dosť otvorenej obrany Nemcov. Tak Nemci musia niečo s tým výsledkom robiť, to znamená musia ísť vyššie pre loptu, pretože Estonci sa nemajú ide ponáhľať a to je zas voda na mlyn ich hre. Keď im budú zabiehať hráči, ktorí vedia veľmi dobre spracovať loptu aj vo vzduchu a dostať sa do prečíslenia alebo do hry 1 na 1, kde vedia tieto veci vedia využiť. Uvidíme, čo urobia teraz Estonci. Znova Estonci. Keď nevidíme na palubovke Jarviho, vidíme menej striel na bránu. Zdá sa, že to je ich typický koncový hráč. Pozor na Olsena. Ale už sú tu opäť Estonci. Hráč číslom 88. A znova Estonci. So 16-kou Mikko Heinila. Pekne sa otočil. Ten loptu takému mladému hráčovi nedá. Skúsenosť vie urobiť divy. Prináša pokoj, prináša rozhľad, periférne videnie.
čo ešte? Tak určite tá skúsenosť, to je vidno, že je vyhratý hráč, ktorý si verí v každej chvíli a aj keď teraz stratil loptu, ale pomohli mu chlapci, krásne to rozohrali, len trafiť bránu. Ak sme už pri zostave, nepovedal som peťky, ako nastupujú jednotlivé, pretože tréneri to miešajú. Fín Santánen posiela na palubovku vždy tých hráčov, ktorých potrebuje. Teraz som tam videl štyroch Fínov, dvoch Estoncov. Tak je ešte vidieť, že jeden estonský hráč je odstavený, pravdepodobne nejaké zranenie má a už sú vlastne deviatí. Takže musia točiť buď dve obrany a v útoku si to budú vypomáhať, alebo... Máte pravdu, áno. Je to hráč číslom 24, Jerkus Jomiso. Ale vidíme prvý gól v sieti Auguru Dalin. Beží nám 7 minúta a ukazovateľi skóre 5-1. Tá hra ale nemá takú kvalitu, ako sme čakali. Tak verím, že to bude gradovať ešte. To bude aj druhá skupina, zdá sa mi, že tá skupina, ktorá je aj naše Florko, bude silnejšia. Máme tam Norov. V posledných majstrovstvách sveta Nóri skončili na 6. mieste. Máme tam Lotyšov, ktorí skončili 5. Takže určite to nebude ľahké, ale pre chlapcov je to obrovská škola. Nielen vidieť, ale si aj siahnuť na takýto zápas a niečo sa naučiť. Môže tréner, ktorý vedie mužstvo na takom významnom turnaji ešte 2 hodiny pred zápasom trénovať malé deti? Vás to dnes čaká. Vy pracujete, vie sa o vás, že máte širokú základňu detí, prípravu, žiacké družstva. Vy idete 3 hodiny pred zápasom, ani necelé 3 hodiny ešte na tréning s deťmi. Prečo to robíte? Tie deti si to zaslúžia. To je tak úžasná práca s tými deťmi. Máme tu najmenšiu kategóriu, trénujem okrem iného, takže tam nie je ani čo váhať, ak je na to priestor a čas, tak nebudem tam posielať nikoho iného, keď to som schopný otrénovať. Takže ja sa na to teším a hovorím, tie deti si to zaslúžia, dávajú do toho maximum, tak ja si myslím, že aj my sme ako tréneri povinni dať maximum. Mantyrod znova na Jarvýho, videli ste, ako to dopadlo. A Nemci oveľa pomalšie prechádzajú do protiútoku. Ono sa zdá, že sú pomalí, ale tí Estonci im ani viac nedovolia. Keď trošku začnú forčekovať, jednoducho Nemci nemajú kde rozohrávať. Všímajte si. Opäť veľmi pekne Nemci prešli, ale chýba tomu to finále. Tá posledná prihrávka pred tým gólom. A pohyb. A pohyb samozrejme bez lopty do tých voľných priestorov. V tomto Estonci sú oveľa lepší, sú efektívnejší. Možno sa nenabehajú toľko, ale vedia, kde majú behať za tou loptou a do toho voľného priestoru vedia si ho nájsť a potom to je už jednoduché. Rozhodca Sikora signalizuje sekanie. Sekanie, ale len ako priestupok, nie na vylúčenie, takže určite sa bude hrať 5-5. Internetový divák to vidí. Vidí, akým krížným spôsobom vedú toto stretnutie Češi do Lansky Sikora. Z nich je Sikora v Košiciach prvýkrát v živote. Do Lansky tu bol ešte ako dieťa. Už som spomínal, že jeho mamka pochádza z Prešova. Z rodiny Novákovi. Nie však tej, kde hral slávny futbalista Igor Novák. Ten bol gruzínskeho pôvodu. Ale venujme sa florbalu. Znova Estonci. So 44 Argo Kungla. Tá obrana je veľmi pozorná. Kungla Miko Heinila hrá so 16.
Teraz je pri lopte, vidíte. Vidíte, ako perfektne ovláda loptičku, nahodí si. Čo ma ešte zaujíma, tí Estonci v rohoch, keď majú loptičku, svojím spôsobom nad tou loptičkou dokážu aj tancovať. Čo vy na to? Tak je to opäť o tej skúsenosti, o tom, čo sa naučili za mladí. Nepustiť hráča k tej lopte a buď si vypýtať faul a potom rozhrávať štandardnú situáciu z rohu, čo je tiež samozrejme pri dobre nacvičenom signále výhoda. Ale je vidno tie roky strávené s florbalovou hokejkou a loptičkou. Aj keď na druhej strane si myslím, že sú trošku pomalší, niektorí sú takí ťažko padnejší, tie Estonci, ale to skúsenosťou to na mužstvo Nemcov stačí. Uvidíme, jak na Trenčín a eventuálne ďalšie zápasy, ktoré prídu, či to bude stačiť. A videli sme ďalší gól v sieti Estoncov po ľavini herne. Beží nám 10. minúta, 52. sekunda druhej tretiny, 5-2. SK Argus, Estonsko, Sparkasse, Weissenfels. 30-tisícové mestečko, 200 km vzdialené od Berlína. Severne vzdialené od Berlína. Je zaujímavé, že ani jeden nemecký hráč nerozpráva anglicky, a tak mal fínsky tréner Santanen sťaženú pozíciu, on sám rozpráva len anglicky. Bol som na ich predzápasovej porade, zdôrazňoval pohyb a pozor na obrana. Nedarí sa im celkové ten zámer realizovať. Ono 5-0 vo florbale nič neznamená, my sme sa o tom presvedčili, keď sme hrali semifinále Extraligy minulý rok s Hurikánom, keď sme viedli skoro po druhej tretine 5-0 a super to stiahol v riadnom hracom čase na 5-5, takže boli sme nakoniec predĺžení úspešní, ale to, ten florbal skutočne prináša množstvo gólov a 5-0 nezaručuje nikomu víťazstvo. Sú tie Estonci, sú takí statickí. Hrajú sa s tou loptičkou. Prišli sa baviť. Nemci sú húževnatejší, behavejší, rýchlejší, to vidno aj na pohybe, ale tí gólov dávajú málo z tých príležitostí, ktoré si vytvoria. Na rozdiel od hráčov našej slovenskej extraligy, ja chcem povedať, že v našej slovenskej extraligy aj teraz durkuje na prvých priečkach Trenčín, vy, Florko Košice, je tam Hurikán Bratislava. Ale tam vidíme predsa len viac emócií v tomto zápase. Hráči viac rečnia, nevenujú sa toľko hre ako tu. Čo vy na to? Tak to je na škodu nášho florbalu, pretože tí hráči, niektorí sú zvyknutí či z hokejbalu, alebo z hokeja, ako ste povedali, vykecávať reční s rozhodcami. Myslia si, že všetko vedia oni najlepšie a je potom na škodu hry celého mužstva aj toho, ktorého hráča, ktorý je takýto neprispôsobivý a trpí tým hra, trpí tým zápas, trpí tým mužstvo. V tomto smere vidíme, že tu absolútne nikto nediskutuje s rozhodcom, ani sa na neho škaredo nedívá. Proste je to pánom a on vedie ten zápas. A vedú ho z úzadia obidvaja Češi. V podstate ich nie je vidieť, ale keď je potrebné, sú pri akcii, ako v tomto prípade Sýkora. Pískne do píšťalky a nikto nerečne hrá ďalej. Jarvi znova, krížny pás, nádherná strela Miko Heinilu. Zrejme by bol rozhodca aj pískal, pretože to bola vysoká hokejka. Nebola vysoká, nebol by pískal, nie. Bola to akurát na úrovni tých kolien, možno trošku vyššie, ale toto púšťajú rozhodcovia, keď neohrozuje nikoho a bola to veľmi pekná akcia. Veľa nechybalo a mohlo z toho byť. Znovu Nemci z mesta, kde žije 30-tisíc obyvateľov z Weissenfelsu, z klubu, kde trénuje florbal 320 adeptov. Vekovo mladých i dospelých. Mužov i žien.
chlapcovi dievčat, hovoril mi fínsky tréner Santánen. A ich sponzorom je jedna zo známych bank, Sparkasse. Nemci sú tým mužstvom, ktoré je veľmi spokojné s pohostinnosťou tu v Košiciach, so stravou, s ubytovaním. Pochvaľovali si zatiaľ strávené dni v jednom z košických hotelov, nebudem ho zámerne menovať. A opäť Estónci. Už som spomínal hráča s číslom 16, Mikko Heinila, odohral toho dosť na palubovke. S desiatkou je teraz pri lopte Orto Katamäki. Víno. Nahral teraz práve Heinilovi. A ten poslal dopredu Andres Aimisepa. Videli ste, ako to dopadlo. Ďalšia strela. Vedľa. Nemci, aj keď sa rozhodnú zaútočiť, musia pribrzdiť, pretože Estonci sú vždy tam, kde neočakávajú, že budú práve ich súperi. Dvojici forčekujú. Traja sú dokonca Estonci na polovici Nemcov. A tí nevedia, čo s loptičkou. A tak rozohrávajú z ľavej strany napravu, ako niekedy naša hokejová dvojica. Poč tikal. Tí starší si to veľmi dobre pamätajú. Len striel na bránu bolo poskrotné. Rozhodca Sikora upokojuje Estonca, vysvetľuje mu, prečo zapískal. Jarvi sa chcel dostať do brejku. Nemci v obrane pozorní. Čo tomu chýbalo a mohlo byť 3-5? Je vidieť, že Pavol Blaško, tréner Chlorka Košice, ktoré hrá na tomto turnaji, na tejto skupinovej fáze majstrov kvalifikácií o postup do Champions Cupu, do finále budúcoročného, má pravdu. 5-2 ešte nič neznamená vo florbale. A opäť Estonci. Nemecký brankár pozornejší. S číslom 3 Max Heinel. Hrá teraz v obrane spolu s 85-kou. A toho ani v súpiske pod týmto číslom Nemci neuvádzajú. Podľa mňa veľká chyba. Za to by mohli poslať rozhodcovia, ak to zbadajú, hráča z ihriska aj do šatne. Takisto musí byť uvedený v zápise. Precízni Nemci predsa len pokulhávajú za tou nemeckou precíznosťou. Tak neviem, ako sa to mohlo stať, tam dosť. No 85-ka je tam. A my ju v súpiske nemáme. V zostave. Problém nastane, keď bude vylúčený, alebo keď dá gól. Áno, preto to spomínam. A už som si všimol viacero takých menších zádrheľov zo strany nemeckého majstra. Aj herný. Nenadarmo sa usmieval Fín Santánen, keď som sa ho pýtal na precíznosť Nemcov. Ako si sa vytráca. Neviem, či zo života, alebo len z tejto hry. Estonci predsa len držia taktovku zápasu, pevne v rukách. S desiatkou Arto Kotamäki. Jeden zo šiestich Fínov.
Nádherná strela Alexandra Zuceniel. Zuceniel si pekne prebehol s loptičkou z pravej strany na ľavú a krížnou strelou chcel vymiesť pavučinu nemeckému brankárovi. V bráne samozrejme. Pri loptičke je hráč číslo 33, panu Majúri. Ďalší fín. Vidíte, ako si telom kryje loptičku. A Jarvi. Myslím si, že pre pozorného súpera príliš čitateľné všetko na Jarviho. Čo vy na to? Tak samozrejme, oni vedia, na koho majú hrať, ale ono je to ťažko brániť takýto hráča, pretože ten buď má výbornú strelu, vie zakončiť, alebo má ešte lepšiu prihrávku hráčovi, ktorý sa mu dostane do priestoru voľného, takže... Prečíslenie Nemcov, strela a hostujúca brankár Estónska Valk opäť úradoval. Opäť prečíslenie 3-1, 3-2 a neboli schopní to Nemci využiť. To je na škodu ich výsledku, pretože trápia sa. Už keď to takto staticky postavia, veľmi ťažko sa dostanú ku strele. No, tam bol faul. Teraz bude zaujímavá štandardná situácia. Veľmi zaujímavá. Určite majú niečo nacvičené, tak sa teším na to, čo nám ukážu Nemci. A sú tam obrovskí hráči. Nekompromisní. Robustní hráči tam. No tu je práve hráč 85, nemôžem vám ho predstaviť, pretože nie je na súpiske. Aspoň ja nemám. Ja ho nemám na súpiske. Na súpiske, ktorú som dostal. Opäť Nemci. Striedanie za hry na oboch stranách. Postupný útok. Tvrdá strela, ale vedľa. V nemeckej extralíge hrá 10 kolektívov. Ako je to u nás? U nás je 14. Žiaľ... Mužstvo ako Trenčín, my sme dosť protestovali, aby sme mali toľko mužstiev, pretože výsledky 18-5 a 18-1 nepridávajú na kvalite tých špičkových družstiev. Bola schválená takáto koncepcia slovenským zväzom florbalu. Uvidíme, dokedy to bude trvať. Už viem, že od budúceho roku už sa má stiahnuť na 12 družstiev. Ja si myslím osobne, že pre rozvoj florbalu to nie je špatné. Možno tých 12, ale pre kvalitu florbalu by určite tých 8 družstiev stačilo. My ideme, ako hovorím my, Slovensko ide v decembri na majstrovstvá sveta v A skupine do Švajčiarska. Poprvýkrát v histórii, pokiaľ mám dobré informácie. Čo nové priniesol slovenský mužský florbal v tejto súvislosti? Čo uviedol nové do svojho života? Čo by sa malo počas týchto majstrovstiev prejaviť? Tak jednak je tam nový tréner, pán Holovka z Českej republiky, ktorý bol výborný hráč, reprezentant, jeden z prvých reprezentantov Česka vo florbale. Dostal dôveru, podarilo sa historicky postúpiť na tie majstrovstvá sveta, na ten záverečný turnaj, čo je obrovské plus pre florbal na Slovensku. Samozrejme, sú tam hráči, predovšetkým majstra, hráči z Trenčína, sú tam aj florkáči niektorí z Hurikánu, takže ja si myslím, že to najlepšie určite na majstrovstvá sveta pôjde a verím, že neurobia chlapci hambu a že opäť pozvínu a posunú ten náš florbal trošku do vyššieho levelu. A skončili sme druhú tretinu, 5-2 pre Augsburg. Musíte všimnúť čas, keď to hovorím, lebo mi je zle zakončovať.
Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO.
Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO. Prerogative Business. Informační systémy. Prvého dnešného zápasu SK Auger, Sparkasse, Weissfels, Němci s Estoncami, alebo Estonci s Němcami, tí, ktorí ste prišli k internetom až teraz. Estonci vyhrávajú po dvoch tretinách 5-2. Domáci florbalový flight Tajnšpekli sa zhodli, že Estonci zámerne trošku vypustili, pretože tu videli na stretnutí pozorovateľov z Trenčína. Čo vy na to? No neviem, no je možno taktizujú, ale... Ja sa rozhodujem, že
si myslím, že uvidíme. Estonci majú aj naviac, to je samozrejme, ale ide o to, aby v tom počte boli schopní uhrať aj ťažšie zápasy. A Estonci postavili do brány druhého brankára s číslom 31, Vejko Rautsepa. To isté urobili po 5. góle aj Nemci, keď prišiel do brány s číslom, prichytaj teraz, číslom 46. Brankár Erik Vogel. Estonec Andres Amisep s 68 má Markus Tepp. Toto bol Andres Amisep. A opäť Nemci. Videli ste, ako to dopadlo. Alexander Zutsenia často strieľa. Je ľahko nohy. Všímajte si, ako ľahko beží po tej palubovke francúzskej výroby. Značky Gerflor. A opäť Nemci, ale tento raz som prechválil Andresa Mitsepa. Opäť Nemci. Číslom 15. Tým večer. Znova pri lopte. Estonci pozorne bránia. Už pri stredovej čiare. No, nejak tá tretina začala s množstvom individuálnych chýb a na jednej aj na druhej strane je to také rozhárané. Ono už ten... Tie posledné minúty druhej tretiny boli dosť rozhárané. Nie je to pre oko diváka výnimočný zápas. Určite nie, ja verím, že uvidíme aj krajší zápas. Samozrejme aj divácka kulisa vie urobiť zápas, ale skutočne veľa tej kvality nie je vidieť. Pekne sa uvoľnil Sebastian, pardon, pekne sa uvoľnil Panu Majuri. Fínsky hráč, ktorý je v drese estónskeho majstra Augur. Znova Estónci. Vyhnutá hokejka, to sa nesmie vo florbale. Rozohrávať bude Arto Kotameky, ďalší Fín. Na svojho kolegu v obráne Argo Kunglu. 44. Ale Nemci pozorní v obráne tento raz. Tak ako ste povedali, je to stále rozhárané. To bola pekná strela z diaľky. Nemohla vážne ohroziť brankára Vejko Rautsepa, ktorý nastúpil do tretej tretiny. Rozhodcovia
upozorňujú na zlú časomieru, ale nie, všetko je v poriadku. Zahrá ďalej. Ten pán, ktorý s nimi diskutoval, bol Peter Vrba, jeden z spoluorganizátorov. Mimochodom, rozhodca našej extraligy. A so 16-kou Miko Heinila. Pribúda Pavlov. Tak samozrejme, Nemci sa snažia s tým výsledkom niečo urobiť. Estonci sú trošku pomalší. Tak ono už keď potom človek nestíha nohami, tak samozrejme ide do toho s hokejkou a tam je väčšinou sa to píská ako faul. Počuli ste názor odborníka. A pri lopte sú Estonci. Rozohráva hráč číslom 10, Arto Kotamäki. Fín, už som to niekoľkokrát spomínal, 6 ich je v kolektíve Estoncov a Nemci. Tak ako by trošku pridali na plyne, v florbalovom plyne. Lenže Estonci využívajú každé zaváhanie v obrane. A chcú to aj gólovo potrestať, podarí sa im to, uvidíme. Do 44 sa o to snažil Argo Kungla. Ale Nemci idú dopredu a videli sme. Počnú tyč. Rozhodca Dolanský je pri akcii blízko. Argo Kungla rozohral, ale zle, nepáčilo sa to Dolanskému. Tak musí rozohrávku opakovať, ale Nemci sú tu. Naznačil strelu, vystrelil vedľa. Vedľa pravej ruky brankára, vedľa pravej tyče brány nemeckého brankára. A opäť Estonci. Lenže, a videli ste, ako to dopadlo. Thomas Handler. 5-3, beží nám 4. minúta, 47. sekunda. Nemci znižujú na 5-3. Späť 0 na 5-3. Boli ste dobrý prognostik, ukazuje sa. Tak Estonci prestali úplne behať. Ja neviem, či je to vec kondície, ale už to, že prišli v takejto okyptenej zostave. 4 hráči na striedačke, na striedanie. Ak budú mať, budú pokúšať Nemci bránu a budú schopní ju trafiť, tak ešte to môže byť veľmi zaujímavé. A je Estonci. A Jarvi naznačil strelu, neobyšiel nemeckého hráča číslom 8 Markusa Jovisa, ktorý hrá v obrane. Opäť Nemci nepríjemne zatápajú teraz Estoncom. Narástli im krídla. Florbalové krídla. Ožili. Z hokejok Auguru sa vytratila aj presnosť, zdá sa. Tak isté, keď je to v kondícii, tak tá presnosť sa stráca, Keď človek nevládze. Keď človek nevládze a robí chyby pod tlakom.
teraz taká ojedinelá šanca Estoncov, ale je vidieť, že tie Estonci bránia hlboko na svojej polovici každý útok a vyrážajú len potom do rýchlych breakov. Ani nie sú ochotní ani za tohto stavu trošku si, jak sa hovorí, vyšlapnúť na supera a znepríjemniť mu tú rozohrávku. Hej. To znamená, že sa uspokojili s výsledkom a budú sa snažiť to, ten zápas nejak dohrať, ale skutočne 5-3 je veľmi málo na to, aby mohli. Aby sme mohli povedať, že je rozhodnuté. Že je po zápase, áno. Nemci nechali bojazlivosť v kabíne. Odrazu im narastli krídla. Ale toto je Estónec, pavlovaný. Ukazuje to aj hráč číslo 44, Argo Kungla. Je vidieť, že aj tie Estonci pomaly striedajú, to znamená ťahajú čas, oddychujú pri tom. Pôsobia dosť ťažkopádne v týchto fázach hry. Aj Jarvi z 55, ktorý je teraz pri loptičke. Pekne síce chcel nájsť s hráčom s číslom 10 Arto Kotamekiho. No, má výbornú štandardnú situáciu teraz. Možno niečo pekné uvidíme. Dúfajme. Jarvi znovu zakončoval. A už sú tu Nemci. Ako žihadlá. A znovu Kungla. Riskantná prihrávka pred bránu, pred vlastnú bránu. To nebolo dobré. Keď to dobre dopadlo nakoniec, tvrdá strela Jarvího. Vedľa. Ešte to môže dopadnúť rôznorodo. Beží nám 8. minúta poslednej tretiny. Hrá sa, ako som už spomínal, 20 minút čistého času. Estonci vyhrávajú nad Nemcami, nad majstrom Nemecka. 5-3. Tréner Nemcov, Finn Santanen, povedal pred zápasom, že každý tesný výsledok bude úspechom Nemcov. Predsa len poznal niektorých hráčov z Fínska, ktorí obliekajú dresy Auguru. Dali. Poznal aj kvality hráča s číslom 88 Andresa Aumisepa. A videli ste, akú chybu urobili Estonci v obrane a hneď to nemecký útočník, hráč číslom 26, Kristap Vajchiš, využil 5-4, z 5-0 na 5-4. Skutočne hrubá chyba, ktorá bola. Uvidíme, režia nám isto vráti ešte túto akciu. A tu je to. Videli ste, ako bola rozostúpená tá obranná dvojica. Nechali úplne voľného hráča s číslom 26. A to je výsledok toho, že Nemci chcú hrať, chcú sa pobiť o výsledok. Neprestali hrať ani za stav 0-5. A to je dobre. To je odmena pre nich. Odmena pre nich i prítomných asi 100. Dnes už teraz vidím viac, asi okolo 150 divákov. Tu v Košickej hale. A opäť Jarvi, ale nepresne, veľmi nepresne na Antiroca. A prihrávka išla dozadu. Jarvi strieľa. A hladko premenená šanca, ďalšia gólová príležitosť panu Majuriho. Čiže 6-4. To sú tie skúsenosti, aj postavenie tej štandardnej situácie, aj postaviť sa do voľného priestoru, tam stal úplne voľný ten hráč a už nemal problém zakončiť do prázdnej brány. Máte pravdu, každý gol padne vždy po chybe niekoho. Tak samozrejme, keby chyby neboli, tak by boli zápasy 0-0.
A to divák nechce. To nechce samozřejmě. Ani internetový divák, ani ten, ktorý prišiel tu do haly, ani samotní hráči, tréneri. Prišli sme sa na florbal baviť. I keď máme tie svoje kolektívy predsa len vytipované, komu držíme palce. Tu od mikrofónu však musíme byť objektívni. A znova. Takže ste videli signalizáciu rozhodcu Sýkoru z Prahy. Na tomto turnaji delegovala IEF ešte dvoch rozhodcov z Maďarska, dvojičku zo Švédska a dvojičku Poliakov. Slováci svoje zastúpenie nemajú, pretože hrajú ich kolektívy, tak už jednako u mužov. U mužov sme spomínali. Dnes večer budeme vidieť hrať domáce Florko Košice. Jeho tréner pán Pavol Blaško sedí so mnou tu pri mikrofóne a delí sa o svoje poznatky, o svoje videnie tohoto zápasu spolu s vami. Ale už neplatí ani 5-6-4, 6-5. Nemci znovu znížili na rozdiel gólu a vrátili sa úplne do zápasu. Beží nám 10. minúta tretej tretiny. Všeličo sa tu ešte môže udiať. Vidíme, niektorí hráči sú opretí o kolena a to je neklamný znak toho, že majú toho plné zuby. Sú skutočne, myslím, že nie sú dobre pripravení na tento turnaj. Nie sú dobre pripravení, máte na mysli Estoncov. Estoncov, áno. Kondícia chýba. Možno aj prejav z dlhej cesty. Nemci pozorne bránia. Spadali to. A ďalší faul Estoncov, estonského hráča, estonského majstra. Tvrdá strela. A opäť Nemci. Opäť Nemci. Jarvi z Estonska chcel uniknúť. Zdá sa, že ho zdvojujú protihráči. Nie je to prvýkrát, čo som si všimol, že sú pri ňom dvaja hráči. Jarvi. Dávajú na neho väčší pozor. Zistili, že väčšina útokov ide práve cez tohto hráča s číslom 55, ktorý opúšťa teraz hraciu dlohu. A prichádzajú čerstvé sily. Tu je Jarvi. Vidíte, aký je zadýchaný. Má toho plné zuby. A tréner Nemcov, Finn Santanen, dáva nové a ďalšie pokyny, lenže ako to dopadlo, ste videli sami. Sebamenšie zaváhanie, sebamenšia nepozornosť. A už to skúsení Estonci využívajú. Znova 7-5. Veľká škola pre tých, ktorí budú s Estoncami hrať. Určite, oni to veľa nenabehajú, ja som hovoril na začiatku, ale pozične sa vedia veľmi pekne postaviť, vedia, kde majú hrať tú loptu, tie šance. A táto štandardka ukázala presne to, že tie skúsenosti sú na strane Estonska. Nemci si nepokryli hráčov a z týchto vzdialeností sa Estonci nemilia. Beží nám 51. minúta zápasu, alebo ak chcete 11. minúta tretej tretiny čistého hracieho času. Florbal sa hrá na čistý hrací čas. A opäť Estonci snažia sa podržať loptičku. Nedávajú ju rýchle od seba. Šetri, ako ste povedali, pravdepodobne každú sekundu. Nemci znova striedajú. Tréner Santanen chce dostať už tu ešte do vyšších obrátok. Podarí sa mu to? Samozrejme, v každom športe, tak aj v florbale, keď nemáte loptu pod kontrolou, tak sa nabeháte. Nabeháte sa množstvo metro až kilometrov viac ako super, to znamená tie sily, tie Estonci chcú šetriť a chcú si držať loptu.
Pozrite sa, aká ďalšia príležitosť. A znova to bol hrač číslom 26. Kristaps Vajchis. Tvrdá strela ďalšieho nemeckého hráča. Tento raz Sáša Hertl. Znova Nemci s 15-kou Tim Bodcher. Teraz sa dá povedať, aj rozhodcovská dvojica Dolansky-Sýkora má veľký podiel na hladkom priebehu zápasu. Nevideli sme v ňom žiadne zbytočné emócie, ale nevideli sme ani super florbalové kúsky, ktoré sme predsa len trošku viac očakávali od Estoncov. Tým na podiv ubúdajú síly, keď vyhrávajú. Znova o dva góly. A opäť sa potvrdilo, ako je dôležité, aby bol rozhodca blízko akcie. Znova Nemci. Ktorí striedajú v krátkych intervaloch. Snažia sa roztiahnuť svojho súpera do krídiel. Dostiahnuť obranu, lenže skúsenosť Estoncov je veľká. A znova už je na palubovke Jarvi. Tvrdá strela, tento raz vedľa. Sa Sýkora si volá k sebe Herlta. Vysvetľujem mu, zapískal som, nemáš čo rozprávať, hraj, venuj sa florbalu. Tak to má byť. Estonci rýchlo nohy, ako som už spomínal, hráč číslom 7 Alexander Zutsenia. Ľahko nohy, rýchlo nohy hráč. Technicky dobre vybavený. S 11-kou Nemec Oliver Hoffmann. Na ľavej strane obrany. A znovu Hoffmann. 10-kou Weigel. A s 3-kou Max Heinel. Tenže už je tu Švéd po farbách Nemecka. Olsson. Zle nahral. Zucenia chcel založiť útok. Znova striedanie v nemeckom kolektíve. Príliš dlho je na palubovke Jarvila. Sledujem, už takmer nestrieda teraz. No, ale je to aj vidieť potom na jeho pohybe. Ja by som sa vrátil k tým rozhodcom. Skutočne tí, čo si odvádzajú maximálne profesionálny výkon na ihrisku. Každý vie, čo má robiť, ako priestupku sa dopustil. A ja by som len chcel vyjadriť presvedčenie, aby prišlo na tento turnaj čo najviac slovenských rozhodcov, pretože aj vo východe máme, na východe máme množstvo chlapcov, ktorí pískajú, ale je rozdiel pískať mládežnícke kategórie a rozdiel pískať extraligu, takže tu je čo sa učiť a bol by som skutočne rád, keby sa prišli pozrieť a naučili sa niečo aj naši rozhodcovia, pretože na to slúži tento turnaj, aby sme sa my, tréneri, niečomu naučili, hráči sa niečomu naučili, ale samozrejme organizátori, rozhodcovia, pretože ako ste vypovedali, len hlupák sa nechce učiť. Vy ste povedali jednu zaujímavú myšlienku, ja vám dám dosť nepríjemnú otázku možno. Urobil niečo zväz, Slovenský zväz florbalu, preto, aby tu rozhodcovia boli, tí špičkoví, ktorí rozhodujú extraligu? Tak problém je v tom, že rozhodcovia máme len dvoch medzinárodných, aj tí sú v nejakej čakacej, neviem, či lehote, neviem presne, ako to legislatívne funguje, ale
aj tu je problém, že proste jak na IEF nemáme zástupcu Slovenska, tak medzi rozhodcami, a to samozrejme prináša tie drobné kamienky do mozaiky toho, aby ten slovenský florbal bol rešpektovaný aj na medzinárodnej scéne. Takže je skutočne na čom pracovať, pretože sú naši šikovní chlapci rozhodcovia, len potrebujú sa učiť a je potrebné im dať priestor aj na tej medzinárodnej scéne. V prvom rade musia chcieť sa učiť. Určite, to je v každej ľudskej činnosti. A už sú tu znova Nemci pred bránu svojho súpera, nepresná strela vysoko nad. Nemci dobíjajú, ale tie koncovky sú bez zuby. Oni to vedia veľmi dobre vystáť, tie Estonci sú skúsení, takže ono by potrebovali Nemci aj trošku šťastia, pretože mali množstvo šancí, ktoré nevyužili, a tie im chýbajú teraz. Dencuja so sedmičkou, už som ho niekoľkokrát spomínal. Zucenia. Alexander Zucenia. Prepáčte mi, že niektoré mená komolím, stretávam sa s nimi prvý raz. Florbal je rýchla, dynamická hra. Jarvi. Veľmi nepresne. Ale už sme tu o tom hovorili, to je dôkaz toho, že síly ubúdajú. Je príliš dlho na palubovke, takmer nestrieda. Teraz je to tu najlepšie, čo Estonci majú na palubovke. Aspoň podľa toho, čo sme videli v priebehu zápasu. Vidíte, ten Jarvi hrá v obrane, v útoku, na veľkom priestore. Je to kľúčový hráč kolektívu. Krásny zákrok brankára Vogela. Pardon, brankára Estoncov. Veiko Raucepa. Vogel je na druhej strane. A opäť Jarvi. Pozrite, ako vie podržať loptičku. A opäť Nemci. Posledné dve minúty. Evidentne pomalší Estonci. Tvrdá strela Nemca do protihráča. A z druhej strany sa pokúsi vystreliť. A pokúsil sa vystreliť Max Heinel, ale nepresne. A už opäť Estonci. Veľa nepresnosti v závere zápasu. I keď nemožno Nemcom uprieť elán, chuť po skorigovaní výsledku, o priblížení sa o jeden gól. Znova Nemci. Rozohrávka na druhú stranu. Roztiahnutie. Ale brankár Auguru chytil loptičku. Po zápase vyhodnotia dvoch najlepších hráčov zápasu. Tí prejdú mixzónou, kde by mali odpovedať na otázky pripraveného redaktora. Som zvedavý, v takom jazyku sa bude pýtať. Tu sa dívate na ďalšieho Fína, ktorý pozorne sleduje dianie na palubovke. Včera viedol technickú poradu. Veľmi empatický pán. Nemci rozľadený. Nemci si vzali oddychový čas. Nemci si zobrali oddychový čas. Snažia sa s tým ešte niečo spraviť. No, určite odvolajú brankára. Problém bude udržať loptu a dostať ju do priestoru bránky. Necelé dve minúty do konca zápasu. 18. minúta. Tretia sekunda poslednej tretiny. Čiže 58. 59. minúta. Vidíme, začala. Hrajú šiesti, takže idú na... A hrajú bez brankára. Brankár je von. Hrajú šiesti proti piatim. Rozohrávka. A pozrite sa, koho majú na palubovke Estonci. Takmer všetkých Fínov. Je tam Jarvi s 55.
S desiatkou je Arto Kotamäki. Takisto Fín. Je tam hráč číslom 16, Miko Heinila. Fín. Je tam hráč číslom 33. To sú skúsenosti. Panu Majuri. Fín. Prakticky fínska skúsenosť v estonských dresoch proti bojovným Nemcom. Ťažká pozícia, aj keď pre šiestich Nemcov. Uvidíme, ako to dopadne. Sekundy utekajú. Čas je neúprosný. Tvrdá strela, brankár chytil, vyrazil. A vidíte, čo urobil Jarvi. A chcel to trafiť hráč číslom 33, panu Majuri. Netrafil loptičku presne. Je to príležitosť pre Nemcov. Postupný útok, chcel krížnu prihrávku. Podívajte sa, ako chcel prelstiť nemeckú obranu Majuri. Znova Nemci. Pozorne bránia, veľmi pozorne bránia Estonci. A už nám beží posledná minúta zápasu. Znova Estonci. Brankár sa vrátil do brány. Nepresná strela. Necelých 40 sekúnd do záverečného hvízdu rozhodcovskej dvojice Dolanský Sýkora z Prahy. Videli sme, aby som to zhrnul, pretože sa nám blíži záver zápasu, videli sme priemerné stretnutie, prvé stretnutie na Euro Floorball Cupe. Výsledok očakávaný. Dá sa povedať, že Estonci zvíťazili zaslúžene. Ja sa poďakujem svojmu spolukomentátorovi, pánovi Pavlovi Blaškovi, trénerovi domáceho Florka, ktorého uvidíme vo večernom zápase na striedačke. Pán Blaško, ďakujem a tešíme sa na posledný dnešný zápas večer o 19.55 spolu s divákmi na strižni.cz internetovom portále. Ďakujem pekne a verím, že bude pekný zápas večer. A ja ďakujem ešte raz. 10 sekúnd do konca zápasu a opäť Nemci, to je už také posledné. Vidíte sami, koniec zápasu, skončil zápas. SK Augur Sparkasse Weissenfels, teda majstrov Estónska a Nemecka. Estónci vyhrali podľa očakávania 7-5, i keď v prvej tretine už vyhrávali 5-0. Do počutia a dovidenia pri ďalšom zápase. Internetové připojení pro servery Střižna.cz poskytuje datacentrum Master Internet SRO.